Ja by som chcela niečo povedať na začiatok. Z tohto týždňa, alebo skôr z posledných dňoch, aj v škole, aj v práci, čo teraz mám. Jak začať? Som sa tak rozhodla, alebo som skôr videla takú potrebu pri svojich spolužiačkách, že keď sme sa rozprávali, tak veľakrát proste sme došli k takým témam, že každý vyjadroval nejaký svoj názor a proste svoje postoje, svoje hodnoty. A ja som bola taká, že OK, že oni vedia svoje, alebo proste oni majú nejaký svoj život a že nepotrebujú počuť ešte moje nejaké pohľady alebo čo. Tak som skôr bola taká, že som sa tak odsunula, akože taká bola tichšie a nerozprávala, svoje nejaké veci, jak to ja vidím. A teraz sme mali posledný krát taký rozhovor, som v takom veku, že preberáme veľa vzťahy, tak sme sa rozprávali a sme prebrali sexualitu aj tak, že proste v chodení a potom sme sa rozprávali o tom, že aké to je v manželstve, a tak. Akože také hlboké témy to boli. A dievčatá proste rozprávali, že ako oni to vidia. A ja som bola tiež taká, že OK, oni to tak vidia, tak nech to tak je. Ale potom proste tak mi začali napadať také veci, alebo duch ma tak viedol, že mám hovoriť aj ja, čo si myslím. A tak som mi začala vravieť, že čo si ja o tom myslím, čo si myslím, že je správne a čo si myslím, že by sme mali robiť. A oni proste boli úplne také, že počúvali a boli také, že wow, že nikdy som sa nepozerala napríklad na tie vzťahy a na takú čistotu takým spôsobom, jak ty teraz vravíš. A potom som si uvedomila, že pre mňa to je také prirodzené, ale možno pre ľudí zo sveta alebo pre ľudí okolo nás to vôbec nie je také normálne. A tak, jak teraz sme spiali v tej pesničke, že svojim duchom naplň nás a tak prichádzame teraz do Zromka každú nedeľu alebo cez týždeň a tak čerpáme veci od Pána Boha, od nás navzájom a je podľa mňa veľmi dôležité nebyť ako rybník, že sa nalieva do nás voda, ale zostáva všetko. Lebo potom to začne tam proste blato, a neviem, žaburiny alebo čo. Ale proste, aby sme boli takou živou riekou, že prichádza, vlieva sa do nás Duch Svätý a múdrosť a veci, ale potom aj to dávame von. Svet nás potrebuje, ľudia okolo, kde sme posadení, tak nás potrebujú aj počuť naše veci a naše pohľady. Takže vás vyzývame do toho, že čerpajme a potom dávajme. Prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať za dni, ktoré nám dávaš. Ti ďakujeme za všetky plody zeme. Ti ďakujeme a tiež za prácu, za radosti života. Ti ďakujeme
prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Za všetky Tvoje slova Ti ďakujeme, lebo si nám dal život. Ti ďakujeme a tiež za cirkev, ktorá nás spája. Ti ďakujeme, prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Otevřete brány hrade v kameni, otevřete brány hrade v srdci svých. Otevřete, abych mohl dát. Nechte všeho, nechte oba starosti, připravujte cestu jeho království. Připravujte cestu, aby vejít mohl slávy král, to kvůli králi, králi. Připrav každý cestu, cestu svou, to kvůli králi, králi. Naprav každý cestu, cestu křivou, cestu svou. Pozvihněte svoje srdca znamená, posilněte klesající kolena. Otevřete, abych mohl dát. Není doba k spánku, je čas na práci. Pominula noc a den se přiblíží. Připravujte cestu, aby vejít mohl slávy král, to kvůli králi, králi. Připrav každý cestu, cestu svou, to kvůli králi, králi. Naprav každý cestu, cestu křivou, cestu svou. Tak k modlitevnému úvodu si môžeme otvoriť Evangelium podľa Jána od 14. verša. Evangelium podľa Jána od 14. verša. 7. kapitola 14. verša. 7.
tak budem čítať. Keď už prešla polovica sviatkov, vystúpil Ježiš hore do chrámu a vyučoval. Židia sa čudovali a hovorili, ako to, že sa tento vyzná v písmach, hoci sa neučil. Ježiš mu odpovedal, moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ak niekto chce plniť jeho voľu, spoznať, či je toto učenie z Boha, alebo či hovorím sám od seba. No a potom ďalej od 25. verša. Na to sa ozvali niektorí Jeruzalemčania, či to nie je ten, ktorého chcú zabiť. Pozrite, hovorí verejne a nič mu nepovedia. Vari už aj poprední muži naozaj spoznali, že je to Mesiáš, lenže o tomto vieme, odkiaľ je. Keď však príde Mesiáš, nik nebude vedieť, odkiaľ je. Keď Ježiš učil v chráme, zvolal, aj ma poznáte, aj viete, odkiaľ som, no ja som neprišiel sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal a toho vy nepoznáte. Ja ho poznám, lebo som od neho a on ma poslal. Chceli ho teda chytiť, ale nik nepoložil na neho ruku, lebo ešte neprišla jeho hodina. Mnohí zo zástupu však uverili v neho a hovorili, urobí azda Mesiáš, keď príde viac znamení ako tento? Tento text mi troška pripomenul to, čo zažívam alebo prežívam v práci s kolegami a s ľuďmi, ktorými sa stretávam. A by som nazval tento text, že to je akéby taká škriepka alebo taká hádka, že sa ľudia dohadujú, Pán Ježiš sa dohaduje s tými zákonníkmi, s tým ľudom, že čo je pravda, že kde sú oni, že čo on hlása. A ja sa cítim tak niekedy tiež, keď s kolegom sa rozprávam, tak ja mu poviem niečo, on mi povie niečo zo svojej strany, hej, a stále nenájdeme tú zlatú strednú cestu a nevieme, že kde, neprídeme k tomu, že kde je pravda. A aj s Majkou sme sa tak raz rozprávali teraz nedávno, že ako ľudia nás vnímajú a toto, čo im hovoríme, že ako je ťažké, keď sa s niekým rozprávame a už vie, že sme z cirkvi bratskej alebo nevie a sa s ním rozprávame a sa spýta, že z ktorej cirkvi ty si a že potom musíme začať vysvetľovať, že my sme taká cirkev, alebo toto veríme a tak. A že už je tam nejaká prekážka k tomu, aby niečo prijali, aby to pochopili. No a tento text mi tak pripadá, hej, že tí Židia vedeli svoje a žili to a sa snažili o to. A Pán Ježiš im hovoril dačo iné. A oni to nechceli prijať. Hej, tak jak som to čítal, tak ma tak napadlo, že jak to, že oni Pána Ježiša nechcú prijať, hej? Že on príde na zem a oni ho nechcú prijať, že to je sila, hej, zvláštne, že ľudia také dačo si dovolia, hej, alebo že tú pravdu. A ja si uvedomujem, že ľudia aj v terajšej dobe žijú tak, že chodia do kostola, poznajú niečo, žijú niečo, ale Ježiša nechcú prijať. Nechcú odovzdať svoj život jemu. A tu sa píše, že na to sa ozvali niektorí Jeruzalemčania, či nie je ten, ktorého chcú zabiť, či to nie je ten, ktorého chcú zabiť. Pozrite, hovorí verejne, nič mu nepovedia. Vari už aj poprední muži naozaj spoznali, že je to Mesiáš. Tak by som chcel na to nadviazať, že ako prvý taký modlitebný podnet by bolo, aby sme sa modlili za jednotlivé cirkvi, za to, aby tí poprední muži, aby tí, ktorí vedú či našu cirkev, či iné cirkvi, aby spoznali Ježiša, aby spoznali pravdu a aby to viedli v pravde, hej, lebo tí ľudia nasledovali ich a to učenie, ktoré oni hlásali. A aj my to tak robíme často, tak aby v tom, čo sa hlása, aby v tom, čo
tí vedúci cirkvi alebo mládeži alebo neviem čo, aby hlasali Ježiša, aby hlasali to, že ho máme nasledovať. A keď som si tak uvedomoval, že títo ľudia žili v takej akoby forme, že nasledovali zákon, plnili zákon a toto sa im stalo náboženstvom. Tak potom mne to tak ukazovalo aj na mňa, hej, že môžeme, taký druhý modlitevný podnet môže byť, že by sme sa my nestali takou formou, hej, aby naše nasledovanie Pána Ježiša sa nestalo takou formou a že by sme ozaj chceli Pána Ježiša, aby sme ho hľadali, aby sme žili pre neho, aby sme ho oslavovali. Často sme takí, že tá oslava Pána Ježiša je na poslednom mieste a my stále dať, čo chceme od neho. Pane Ježiš, ty nás zmeň, ty odpusť naše hriechy, ale oslavovať ho málo oslavujeme. A taký tretí podnet, tu nás sa spomína, hej, že Ježiš hovorí, že moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Alebo len aj ma poznáte, aj viete, odkiaľ som, no ja som neprišiel sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal. Pán Ježiš tu rozpráva o vzťahu s Bohom, hej, že on neprišiel na túto zem kvôli sebe, ale kvôli tomu, že Pán Boh ho poslal, kvôli tomu to robil tie veci. A tak aj, aby my sme mali také poslanie na tejto zemi, že prečo tu sme, že sme tu pre Ježiša. Tak môžeme sa za tie veci modliť a tak môžete sa postaviť. Nám dal sa poznať a že sme mohli prijať do svojho srdca a do svojho bežného života, že Ty si prišiel na túto zem, aby si ukázal, usmernil ľudstvo tejto zeme a ľudstvo čím ďalej sa vzdialuje od Tvojej tváre. Odpúsť nám to. Predovšetkým prosíme ťa, aby tento dnešný deň, kde sa zvestuje Tvoje sväté slovo, našlo užitok v ľudských srdciach, mysliach, aby neprevyšovalo to svetské, ľudské, ale to, čo je Božie, to, čo je napísané v písme, aby sme prežívali aj my v našom bežnom živote. Pre nás bežný život, prosíme ťa, aby sme svojim životom dokazovali to, že sme prijali Tvojho Syna, Pána Ježiša, ako osobného spasiteľa, záchrancu našich duší. Prosíme ťa, aby si menil spôsoby, charaktery všetkých tých, ktorí sa vzdialujú od Tvojej tváre, aby poznali Teba ako Tvojho najvyššieho posla tejto zeme. Amen. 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 Tak Ti ďakujem, drahý Otče nebeský, za Pána Ježiša Krista, ktorého si poslal dole na tú hriešnú zem, aby sme mohli uveriť v Neho a dať sa očisťovať a prijať Tvojho Svätého Ducha do našich životov, aby Tvoj Svätý Duch napravil naše životy, Pane, a aby Tvoj Svätý Duch pracoval skrze naše životy, aby sme vyznávali Teba, Pane, tam, kde nás posielaš, Pane môj drahý. I Ty vieme vždycky v obecenstve, že sme všelijak, Pane, všelijak starovo postihnutí v nemocniciach, kdekade, ale Ty si všade prítomný a Ty všade máš miesto. A tak Ti ďakujem, že môžeme aj tam zvestovať a hovoriť o Tebe, o Tvojej záchrane, o Tvojej láske a moci Ducha Svätého, že Ty a v Tebe je záchrana. Tak Ti ďakujeme, Pane náš drahý, za Tvoje moc
prosím ťa, požehnaj ho a naplň nás silou a mocou zhora, aby Tvoj Svätý Duch pracoval pre nás i v nás, aj skrze nás všade tam, kde nás posielaš, kde sme, Pane. Aj doma máme svojich príbytkoch, Pane, ale sme boli svetkom príkladom aj pre naše deti, aj pre jedno, pre druhé, Pane, pre manžela. A tak Ti ďakujem, Pane, Bože, aj môj život, aby bol takým svetlom, a aby som mohla, Pane Ježišu Kriste, oslaviť Teba všade, kde ma posielaš. Tak Ti za to ďakujem z celého srdca, že to aj konáš. Amen. Amen. Ďakujeme Ti, Pane náš, že nás priťahuješ, a to milosťou Tvojho Svätého Ducha. Ďakujeme Ti, že nás aj posielaš, zmocňuješ, že stojíš za nami, nesieš nás, predchádzaš aj dnes svojim slovom. Áno, nech naše srdcia sú ozaj uchvátené, nielen na oko, ale tam, kde nás vidí Tvoje oko. Pane Ježišu, ďakujeme aj za tento zbor a prosíme pokorne za okolie, aby srdcia ľudské, ktoré tu sú, sa neuzatvárali a neubezpečovali v zlém, vo svetském zmýšľaní, ale aby boli nabádaní Tvojim duchom do pokory, do obrátení sa na Teba. Prosíme, Pane Ježišu, o Tvoju pomoc z Tvojej slávy, lebo Ty máš svoje vojská, ktoré toto vykonávajú. A my chceme byť tiež Tvojimi služobníkmi a služobnícami. Ale nie len, že chceme, ale prv chceš Ty, lebo si nás povolal k životu, a tak nás naplňaj viac a viac Tvojim Svätým Duchom, ktorým chceme byť vedení. Amen. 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 Pane Ježišu, Ty naši priatelia v chráme, hoci si bol medzi nimi, ťa nepoznali. A my sa toho bojíme, aby si tu nebol, aby sme napriek tomu, že budeme o Tebe hovoriť a špekulovať, sme odišli ako tí, ktorí sme ťa nepoznali v srdci. Duchu Svätý, odkryj nám toto tajomstvo a zjav nám Pána Ježiša Krista ako naše spasenie. Aj pre toto zhromaždenie, pre celý náš život. Amen. Amen. Ty si, Pane Ježišu, prišiel na túto zem a aj svoj život obetoval, aby si mal osobný vzťah s každým jedným. Pane, prosím a túžime potom, Pane, aby sme aj dnes mohli počuť hlas Tvojho ducha vo svojom srdci, aby sme oslavovali a vyvyšovali Teba za to dielo, ktoré si urobil pre naše spasenie a pre našu záchranu. Pane, použij si aj svojho služobníka k tomu, Pane, a Tvoj Svätý Duch nech sa dotýka našich srdc, aby sme mohli zažiť to, že si tu prítomný medzi nami. Amen. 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 Pane Ježišu, oslavujeme ťa aj dnešné ráno. Ďakujeme, že môžeme byť pri Tvojom tvári. Amen. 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 Jak bereme si za, ktoré môžem ďakovať tento týždeň, ďakujem Ti za to, že si stál pri mne a že fakt dávaš a aj predchádzaš na mnohých veciach a že sa staráš o veci, ktoré som sa bála, že fakt som mohla vidieť veci sa hýbať, keď som Ti to odovzdala, keď som sa viac nestarala, tak ťa aj chválim a oslavujem aj teraz. A ja Ťa prosím o to, aby si veľmi žehnala tých ľudí vpredu, tých, ktorí nás vedú a ktorí vedú druhých ľudí. Ťa prosím o to, aby mohli zažívať stretnutia s Tebou, aj keď už dlho boli s Tebou, a Ťa prosím o také nové poznanie a nové, znovu taký, aby boli pohyňaní Tvojim ohňom a takou láskou k Tebe.
Tak im žehnáme, mene Ježiš. Amen. Amen. Prišli sme ťa zveľaďovať, náš Pane a Bože, vyvyšovať Tvoje meno za tú milosť, ktorú si nám učinil. Túžiš potom, aby sme ťa uctievali, aby sme neboli podobní tým zákonníkom, ktorí všetko vedeli a vo svojom srdci nemohli pochopiť, odkiaľ si prišiel. Pane Ježiši, tak prosíme o tú milosť, aby sme boli tak plní Tvojho ducha, aby si z naše životy tak mohol pôsobiť, aby naše srdce prekypovalo tou vďačnosťou, ktorú máme od Teba a pre Teba, Pane Ježiši, áno, pre kráľa, ktorého chceme oslavovať dnešný deň. My ťa chválime. Čakáme na Teba, že budeš k nám hovoriť. Amen. Amen. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že Ty si cesta, pravda a život. Ďakujeme Ti za to, že Ty aj v tejto dobe hovoríš k nám. Ďakujeme Ti, že si nám dal svojho Svätého Ducha, že môžeme ozaj ťa hľadať, nasledovať ťa, poznávať a že Ty sa chceš dať poznať aj nám. Pane Ježišu, tak prosíme ťa, aby aj naša cirkev mohla byť takým zjavovaním Teba v nás, aby aj naši vedúci cirkvi mohli pevne stať na tom základe, ktorým si Ty, a aby neboli tými ako tí zákonníci, ktorí žili v takej forme, ale prosíme ťa, aby mohli byť pre nás svetlom a takým aj zdrojom toho, čo Ty im zjavuješ a čo nám dávaš, Pane Ježišu. A tak prosíme ťa, aby si aj v tomto čase, ktorý máme pred sebou, aby si požehnal ďalšie slovo, aby sme mohli prijímať a Teba vyvyšovať, Pane Ježišu, nad našimi životmi. A Ti za to všetko ďakujeme, za to, čo nám dávaš. Amen. Ešte jedna pieseň a potom poprosíme Ondreja Nováka, aby sa ujal slova. Úžasný, tak úžasný, si v láske bez hraníc. Tvoj kríž mi dáva milosť slúbenú. Nik nevidel, nik nepočul, nie srdca, čo tuší. Jak slávny je a nádherný Boh môj. Všemocný, ja všemocný, za Tvoju slávu mám. Noc Tvojich diel nech každý rozpozná. Krása Tvojho kráľovstva sve môjmu srdcu dá. Tak zázračný Boh si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh,
ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh, ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Na ústretí mi všetky zázraky nás, to láskou si získame. Veď nič na zemi sa ti v kráse nevyrovná. Na ústretí mi všetky zázraky nás, to láskou si získame. Veď nič na zemi sa ti v kráse nevyrovná. Si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh, ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh, ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Nech v duši pieseň znie, nech v duši pieseň znie, nech v duši pieseň znie, si nádherný Boh. Nech v duši pieseň znie, nech v duši pieseň znie, nech v duši pieseň znie, si nádherný Boh. Si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh, ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Si nádherný Boh, ťa ľúbim, si nádherný Boh, ja ťa ctím, si nádherný Boh, nech pieseň znie. Ste ma inšpirovali tou piesňou. No povedzte teraz, ako by to mohlo vyzerať. Kde teraz? Si to musím zoradiť. Keď prišiel anjel ku Jozefovi, tak mu hovorí, že zober si Máriu, lebo porodí syna z Ducha Svätého a dáte mu podľa proroka meno Immanuel. Čo znamená? S vami. A Evangelium Matúša sa končí vetou: nebojte sa, lebo ja som s vami po všetky dni. Tak to je taká výzva. Počuli sme Kika Sauloš. Kika, to je Kristina. Nie som vedel. Vydávala svedectvo už. A čo keď sme teraz aj niekto ďalší vystúpil? Ja zavriem zošit, sadnem tu. Poďte vydať svedectvo, ako bol minulého týždňa Boh s vami. A či máte takú skúsenosť, že tento Boh bol nádherný? Sme veriaci ľudia. Ako osvedčíme nášho Pána? Aký bol náš minulý týždeň? Prežívali sme, že je s nami? Sa mi páči. Ja by som sa tiež pochválil, ale moja žena tam sedí, aby som musel cigániť. Nemôžem?
Manželka, áno, tak. Takže ja to tak vidím, no naozaj naše bohatstvo je, že Boh je úžasný, že je poklad. A že máme povinnosť o tom vydávať svedectvo, že je s nami. No ale aký je náš život? Častokrát. Že prežívame, ako keby Pána Boha v našom živote nebolo. Kto tak takedy neprežil, tak nech dvihne ruku. Necítili si takedy sa tak, že ste kričali, Pane, kde si? Čo sa to robí? To ja som takého Pána uveril. Kde si, Pane? Tak si pripočítame tak len trošičku, dívam sa na hodiny, lebo z Medzianok po Hermanovce mi žena hovorí, aby som hovoril krátko. Tak chcem jej vyhovieť, ja nie som taký poslušný veľmi, ale tak teraz jej vyhoviem. Marek, 6. kapitola. Známy odsek o tom, ako Pán Ježiš kráčal po vode. Ale zaujímavé, že nie je hlavnou postavou toho príbehu, nie je Pán Ježiš chodiaci po mori, ale učeníci sediaci v člne a v búrke. Tak čítam z tohoto prekladu, keď vy máte iný, tak od 45. verša. Marek 6, 45. Hneď na to Ježiš prikázal učeníkom, aby obeť nasadli do člna a preplavili sa na druhú stranu do Betsaidy. Sám ešte zostal, lebo sa chcel rozlúčiť s ľuďmi a poslať ich domov. Keď sa rozišli, Ježiš sa pobral na vrch modliť sa. Nastala noc a učeníci boli uprostred jazera a on ešte sa modlil hore na vrchu. Na svitaní videl, že ešte vždy namáhavo veslujú, lebo sa plavili proti vetru. Vydal sa za nimi po hladine jazera. Priblížil sa až k člnu a chcel prejsť popri nich. Keď zazreli, ako kráča po vode, začali kričať od hrôzy, lebo si mysleli, že je to prízrak. Ale on ich upokojoval a hovoril, nebojte sa, veď to som ja. Pristúpil k ním do člnu a vietor hneď utichol. Tu ich premknul ešte väčší strach. Ani po zázraku s chlebami nepochopili, kto Ježiš vlastne je. Bolo to pre nich stále záhadou. Ešte nechápali a môžem skončiť. Ešte nechápali. Jak sme mali tu pri úvode pripomínané, ľudia v chráme hovoria o Ježišovi, so znalci spomínajú, poznajú ho osobne, ale nechápali, čo on vlastne chce. Tak mňa osobne oslovilo, že táto udalosť je hneď po nasytení davu. Keď si všimnete, tam je popis toho, ako Pán Ježiš nasytil 5000 ľudí. Ja by som tam chcel byť pri tom zázraku. Ja verím, že aj vy. Chceli ste byť na evangelizácii brata Barkociho. Koľko ľudí tu prišlo? Lebo chceli byť. Chceli by ste byť na evangelizácii, kde dopredu prichádzajú desiatky ľudí. A chcete byť v nedeľu zhromaždení? Ja keď nemôžem ísť do zhromaždenia, tak to považujem za veľkú újmu. Je dobre byť pri nohách Pána Ježiša Krista a vidieť, aký je mocný, že aj 5000 ľudí nasytí. No ale prišiel večer a Pán Ježiš im povie, choďte na druhú stranu. Seba sa pýtam, a to je moja otázka, nemohol Pán Ježiš túto noc zariadiť inak? Prečo to tak urobil, že nás poslal? Sadnúť do člna a plaviť sa na druhý breh.
Určite preto, že by nás niečo naučil. Česi majú také príslovie, alebo takú riekanku, nie je každý deň posviecení. Viete, čo je to? My si po našom, nie každý deň je nedeľa, alebo sviatok. A kedy sme radujeme, tešíme sa, máme dobrú náladu, Pán Ježiš nám požehnáva aj zajtra. Tak Kristínka hovorí, ja som prežívala a vydáva svedectvo, ako ju Pán Boh viedol. Ja by som chcel tak každý deň večer povedať, poďte, počujte, ako ma Pán Boh viedol. Ale nemôžem, lebo ma neviedol. Čo budeme inakšie hovoriť? Tak keď nás Pán Ježiš na takú cestu posiela, tak to preto, aby sme sa niečo naučili. Áno, k životu patria aj noci, aj plavba po rozbúrenom mori, aj obavy a strachy. Patria nepokoje, aj poznanie samého seba. Ja osobne mám tu ideálne svedectvo, že som poznal, že život pre mňa nie je len vidieť zvrchovanú moc Božiu v divoch, ale aj trápenie. Aj pády. Máme sa pýtať nemocných, čo máme medzi sebou. Čo je to? To je skúška. To je more. Mám ukázať s prstom, máme tu nemocných, ktorí sú nám svedectvom o tom, ako nesú kríž. Aj tam hore vidím. Pýtam sa tých, čo im húči v ušiach. Moja manželka trpí na reumu, ale nerepta. A ďalej vás nebudem spomínať, lebo som sa nepýtal povolenie. Trápia sa dievčatá, ktoré sa chcú vydať. Som počul. Teraz, keď som starý, tak až teraz som sa dozvedel. Žijú v nedobrovoľnom celibate. Bojíme sa všetci, lebo sa bojíme budúcnosti. Brat Kušnír, a čo my? Nechcem povedať starí, ale dôchodcovia. My sa nebojíme. Nie. Tešíme sa na záver a očakávame na povolovací rozkaz. Výborne sa odpovedali. Haleluja, že je to tak. Na kontrole v nemocnici v Ohranove a prosil som, že nejak, keď som sa mohol dostať, tak som sa vybral na autobus ráno o 6. A v tom zastavilo auto a pýta sa, Ujo, kde idete? Do Ohranova. Poďte, sadajte. Bol to Bertan, ktorý išiel autom do Michalovec a ma odviezol až do nemocnice. Podobne sa mi stalo aj naspäť. A také zážitky som prežil celý týždeň. Aj čakal som druhýkrát pri bráne, že niekto pôjde a išiel zás brat Juháštík, zastavil, zobral ma a som išiel prvým autobusom do Branova. To sú také zážitky, že Pán Boh počúva na naše prosby a vyslýchava nás. Ďakujem za to. Amen. Amen. No tak, dobre, ja predsa len asi pôjdem preč a vyzývam ďalší. Teraz brat nám mi dal svedectvo o tom, ako Pán Boh bol s ním. Tak? Má ešte niekto? Tuším, že keď Pán Ježiš poslal učeníkov na more, že ich chcel vyskúšať. Že chcel vyskúšať ich vieru.
Naša viera totiž v takých idylických časoch ustrnie, vlastne prestaneme veriť. Brian je tu, tak je. Brian. Pamätáš si, ak sme si hovorili, že viera je ako jazda na bicykli. Tak povedz ostatným, ako to je. Kedy ideš na bicykli? Alebo ideš z kopca a dolu kopcom a to je, vieš, ideš z kopca. Ale keď ideš tak na bicykli, tak ideš len tedy, keď krútiš s pedálami. Prestaň krútiť a je potom. Pán Ježiš chce, aby sme poznali samých seba. On chce, aby sme vedeli o sebe pravdu. A oni poznali o sebe pravdu, že sa boja. Že majú málo viery. Ja musím poznať, kto som ja. Viete, jak mne dlho trvalo, pokým som sa spoznal. Viete, jak sa hovorí, že len ten vie, aká je studňa hlboká, kto do nej spadne. Tak ja vám poviem, že koľko. Ja mám na dvore asi 11 metrovú studňu a do jaké som spadol, ani vám nechcem hovoriť. Ale z hlbín volám tebe, o Bože. Lebo ty si s nami. A mňa osobne oslovilo to, že ja som prežil pri tom slove toto, že chce, aby sme sa zľakli. Ste si všimli, že tí učeníci sa zľakli? Keď išiel Pán Ježiš okolo, tak asi tak poznali, jak tí v chráme z Jánovho evanjelia, tak to je Ježiš. Ale je to on, či nie, je to Mesiáš, nie je Mesiáš, ale zľakli sa. A im to bolo na užitok. On chce, aby sme si uvedomili tie hlbiny alebo hory hriechu. Alebo aby sme sa zľakli smrti. Svet je spokojný v tej dobe, lebo ja si myslím, že teda my v našich, tu na východnom Slovensku sme sa tak dobre ešte nemali. Dokonca si myslím, že ani cirkev sa nemala tak dobre ako teraz. Nám globalizácia vôbec neuškodila. Všetko máme. Ale to nás otúpi a prestaneme hľadať samého Krista a Spasiteľa. Buďme radi, ak nás Pán Boh skúša. Tým, že nás pošle na more. Keď pošle do našeho života vietor, ktorý nazval evanjelista protivný. Už ste vynadali niekomu, že ty protivný človek je. Už ste vynadali. Človeku to vieme povedať. A to viete, komu hovoríme. A to robí všetko preto, aj kvôli tomu, že ak sme čítali, že on išiel okolo, oni ho nepoznali, zakli sa a potom, keď ho spoznali, tak spoznali jeho slavu. Potom sa kochali vo veľkom Božom skutku. Tak, bratia a sestry, dá sa toto podobenstvo vyložiť aj inak a mám tu niekoľko strán, ale pretože, jak som povedal, tak si povedzme, jak je to s nami. A nehovorím teraz o svete. Že Pán Ježiš sa k nám priblížil. Ide okolo, ale môže sa stať, že ho nepoznáme. Na začiatku Jánovho evanjelia na svete bol, ale svet ho nepoznal. A keď už Krista vo svojom živote nepoznáme, tak už žijeme, viete, keď sme hovorili, to je taký človek svetský. Už ste počuli také dačo, alebo nepovedali ste taký zrad. Hej, to je milý brat, ale svetský. To preto, že už nepoznáme Krista vo svojom živote. To je kvalifikácia tých, ktorí už prestali veriť Ježišovu moc. A ešte jeden taký detailik z tohoto podobenstva. Keď sa učeníci dozvedeli, že majú ísť do loďky
plávať do nepríjemného vetra, kde sú vlny, protivenstva, tak Pán Ježiš kde odišiel? Pomôžte mi. Navrch modliť sa. A to ma oslobodilo. Tak so mnou neporadí nikto. Ale modlitba Pánova a jeho prihováranie mi pomôže. On je na vrchu a modlí sa. Často to robil, vieme z Evanjelií. Dokonca nám oznámil, prečo to tak robí. Jánovi 16:7 vám je užitočné, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde. A keď je to tak, že odišiel, čo potom je obsahom jeho modlitby? Pomôžeme si písmom. On je po pravici Božej a prihovára sa za nás. Vidíme, aký sme vzácni. Mňa to fascinuje. Ja nestojím nič. Nemám okrem auta a domu starého, nemám nič. Ale Pán Ježiš sa za mňa modlí. To je poklad. To je sila mojho života. On vidí moje ťažkosti, vidí ma, ako skutočne vyzerám a on, jak hovoria niektorí kňazi, že Pán Ježiš oroduje za nás. Poznáte toto slovo? Ja mám pustenú v noci, pretože máme takú terapiu, že nám tak tichučko hraje rádio a si pustím aj Lumen a tam sú také modlitby. A viete, o čom je ruženec? Matka Božia, oroduj za nás, oroduj za nás. A ja to nemusím hovoriť Pánu Ježišovi. Pán Ježiš sa sám prihovára za mňa, lebo som jeho dieťa. Nebojte sa, ja som mocný. Kocháme sa z jeho vyjadrenia podľa Jana 15:14, že vy ste mojimi priateľmi. To ja som si vás vyvolil a ustanovil som vás. Dal nám funkciu. Kto by vedel povedať, akú máme funkciu všetci? Byť učeníkom. Niekomu dal úrad, toto také úrad, hej. Kazateľom, starším a tak dal povinnosti, ale my všetci sme povolaní do jednej funkcie. Následovníci Pána Ježiša Krista musia byť jeho učeníkmi od toho základného významu tohoto slova, že musíme sa od neho učiť. Učte sa odo mňa. Tak poznáme Boha vo svojom živote. Nedeľme na svoj život na svetskú a takú a posvetenú. Ale v každej situácii, každú situáciu využívajme ako príležitosť lepšie poznať Boha. Nedávajme si záväzky, čo budeme robiť a ako, ale dajme si lepší cieľ. Poznať lepšie Pána. Mám spravodlivosť, lebo verím Kristovi vierou, spravodlivosť Boha. Lebo som poznal jeho a moc jeho spasenia. Filipenom 3, 9-10. Ináč sa v loďke života utrápiš. Utrápiš sa v protivných vetroch, pokušeniach, v pádoch a samotné veslovanie bez motorového člnu je veľmi ťažké. Ale ono nás vie aj v tejto loďke. On sa za nás modlí a nad ránom sa podíva, čo je s tou loďkou a ide po mori okolo. Viete o tom, že nás vidí. Prežívaš, duša moja, Nováková, prežívaš trápenie. On ťa vidí v tvojom trápení. A hľada, čo povieš. Čaká, čo povieš.
Príď do mojej loďky, Pane. Pamätáte sa na pieseň? Na mori života, keď už tvoj čln skoro bol zlámaný presilou vln. Čo sa stalo? Prišiel Pán a povedal moru, povedal mlč a umlkni. Tak sa rozídeme, bratia a sestry, každý do svojho vlastného, a to nie je trest. To je poslanie. Keby Pán Ježiš, myslím, že to je aj napísané, že Pán Ježiš učeníkom hovorí, jak hovorí o svojej smrti, tak im hovorí, že dávajte pozor, príde hodina, keď sa všetci rozprchnete. No museli ísť. Keby to nebolo, tak teraz by sme boli všetci v nebi. To aj on nás povedal. On je v nebi a nám povedal, vy sa rozprchnete tam. Na číslo 80, na 40, do Medzianov, do Hermanoviec sa rozídete, ale ja som s vami. Dúfajte, lebo ja som premohol svet. To ma pokoruje, ale aj povzbudzuje. Ja som živým svedectvom o tom, ako je búrka silná, ako je protivenstvo veľké, ako výchor je zničiť človeka. Ale som aj svedkom tu, ako Pán Ježiš vstupuje do člna a utišuje more a oslobodzuje človeka od strachu. Mám takú modlitbu, máme chorú mamičku, myslím aj na jej smrť, ale sa jej pýtam, nebojíš sa smrti? Lebo ja sa bojím, že keď už bude veľmi aktuálne, že sa začnem bať, všetko stratím. To je strašné. Ale aj v smrti poznávať Pána Boha. Tak, keď si sa ešte nepýtal, Pane, kde si? Pane, čo sa deje? Pane, prečo? To môžem povedať, nepovieš doma. Náš vnúk má nejaký problém, je taký zapálený športovec a jeho modlitba je, Pane, kde si? To tak môže byť? Ty si toto dopustil. Ako je to možné? A ešte len končí základnú školu. Máme tu Jožka športovca. Modlíš sa takto takedy? Ako je to možné? Pane, kde si? Tam som, vedľa teba. Áno, more hučí. Vlny sú vysoké, ale ja som pri tebe. Nezabudni, spoznaj ma. Nech sa ti nestane, aby si o mne nevedel. Bol som u holiča, a tak sa mi podarilo, že chodím do jedného holičstva, ale nie ku jednomu holičovi. Tam sú tri tieto sedadla, tak sú tam 3 holičky. A sa mi stalo, že som prišiel k jednej, ktorá si pamätala, že som v jeseni mal na hlave chrastu. A teraz som prišiel a tiež som mal tam modrinu. A ona si už moju hlavu pamätá. To hovorí, čo vy robíte? Máte nízky firštok. Vy rozumiete? Čo je firštok? Máme sypanec a pristavená mašteľ a tak len tak pristavené a do toho jedného pújda s tým, že nič tam nebudem dávať, tak som urobil len taký otvor núdzový. A koľko raz tam idem, tak furt tam buchne zľavo. Keď sa nezohnem, tak sa poraním. Dobre to vysiela. Za Pánom sa chodí tak, že sa musíš pokoriť. Musíš kľaknúť, lebo viete, to som preto povedal, aby som rozšíril to naše, že do Božieho kráľovstva vedie úzka brana. Úzka cesta a tesná brana. Takže sme vedeli, že aj nízka. Že si rozbijete hlavu. Prajem vám, bratia a sestry, aby sme sa, keď stretneme, vydali svedectvo o tom, ako sme poznávali Pána v našom živote. Máme na to 6 dní. Na nedeľu si môžeme vydať svedectvo.
Koho ste už stretli významného v živote? Kto vám podal ruku? Taký významný. Potešte nás. Alebo koho ste aspoň videli. Niektorí v 82. alebo keď bol Billy Graham v Bratislave, tak tí hýkali. Ach, videli sme Billy Graham. Nie? Ale to je v poriadku. To stalo za to. Ja som somar, robili sme nejakú akciu podniku po revolúcii tesne. Poďme, priatelia, a prišli za mnou ako za duchovným človekom. Poď ty zorganizuj, lebo ty máš autoritu. Kde? Na Kašpirovského. Pamätáte si takto ešte? Na toto meno. Kašpirovský. Ty poznáš, nie? Pamätáš si? Liečiteľ z Ukrajiny, športová hala Prešove, ste nemohli len tak chodiť. Plná hala. Sme videli Kašpirovského. Ľudia padali, stavali, kričali. A ja som prišiel zbytý, ako ono. Nešťastný. Ondrej, v Budapešti bude skupina Queen a bude spievať, to je super skupina, poďme do Budapešti. Prídeme tam, na Nepštadión, no tak, jak do Jašika, na javisko, nič je vidno a ešte nebola tma. Ešte bolo vidno, slnko nezapadlo, tie veľké obrazovky, síce bolo tam vidno, ale nebolo tam vidno nič, lebo bolo vidno. A tam Freddie Mercury spieval a všetci sa házali po zemi a kývali sa. Na čo ja som tu prišiel? Nič to so mnou nerobí. Koho ste stretli v živote? To je hodný toho, aby ste túžili potom stretnúť sa s ním. A po čo máme túžiť? Poznať ho v každej situácii našeho života. V nemoci, v starobe, v mladosti. Tak verme našemu Spasiteľovi. Navrhujem mám takú pieseň, môžeme zaspievať, ja neviem, prečo v milosti zdroj Boh mi otvoril, 404. To si môžeme zaspievať.
aby videla svedectvo o tom, ako poznával Pána. Ja som chcela hneď na začiatku, ale potom sa to nejak tak... Veľmi sa teším, že som znova s vami po dlhom čase a ďakujem za vaše modlitby za mňa. A chcem vám veľmi povzbudiť, že Pán je verný. Moje svedectvo bolo veľmi dlhé, ale keby som mala množstvo vecí, ktoré Pán so mnou robí, hovoriť, ale chcem povedať naozaj ten posledný týždeň, ktorý bol. Som mala... Pre pondelok, útorok som mala mať také 2 veľké vyšetrenia a útorok som mala mať taký zákrok ťažší, vážny, skôr tak povedať. A keď som bola u lekárky, tak mi povedala, že bála som sa, najprv musím povedať, už sa aj bojím rôznych zákrokov, pretože nevždy dopadli dobre. Tak som sa modlila, či budem mať odvahu sa spýtať, čo všetko to obnáša a či budem môcť odmietnúť. Tak som to dala do Božích rúk a keď som bola u tej lekárky a sme sa rozprávali, tak nebola veľmi prístupná, ale povedala mi, že ten zákrok už pre mňa nemá žiadny význam, takže v podstate nebude ho robiť. Takže pre mňa to bolo uľahčenie, ale na druhej strane to nebola dobrá správa, lebo povedala, že v podstate už sa ako keby nedá viac pomôcť. Ja prechádzam tou svojou búrkou, tou poslednou, už takmer 2 roky, ale musím povedať, že sa nebojím. To je také veľká milosť, že ja nemám v tej loďke strach, lebo ja viem, že Pán Boh je naozaj pri mne a nie len je vedľa loďky, ale on je stále vlastne v mojej loďke. A dokazuje to dennodenne. Na ďalší deň ťažko sa mi spí a ďalšiu noc som nič nespala. Nič. Takže som bola veľmi unavená. Chodím do práce na niekoľko hodín a mala som aj ten deň do obeda ešte nejakého lekára, tak som bola tam a na obed som sa vrátila, ale bola obednejšia pauza, a bolo zavreté, a svietilo slniečko, tak som si ešte šla sadnúť do parku, keď viete, kde tam aj v Prešove meste, to je hneď oproti. Tak som si tam sadla a bolo krásne. Bola som veľmi unavená, trošku taká, že čo teraz, keď už v podstate ako keby z tej lekárskej stránky aspoň niektorí, nie jeden, ale viacerí hovoria, že už viac sa nedá. Tak mala som pocit, že spolu so všetkým tým, so všetkými informáciami, so všetkou tou únavou a so všetkým tým som taká trošku sklesla. A tak som tam sedela na tej lavičke a bolo krásne teplo, lenže mne nebýva dobre, keď na mňa fúka, tak ja som mala takú bundu a tak som si ju prehodila takto, aby ma chránila pred tým vetrom. A mala som mobil, aby som videla čas, kedy je čas, aby som mohla vojsť naspäť sa vrátiť do práce, aby som nemeškala. A jak som si tú bundu tam tak prehodila, tak vlastne mobil bol na kolenách a bunda bola nad ním. Ja mám starý mobil, nový nepoužívam, ako myslím tie novšie, čo sú teraz každý už má a ja som sa vrátila k tomu ešte ťukajúcemu, pretože ten veľký je ťažký pre mňa držať v ruke. Takže ten mobil vyzerá, viete, malinký. Puzdierko nie vyzerá ako mobilné. A jak som tam sedela, tak som si uvedomila, že vidím na hodiny na veži, takže nemusela, a nejak som sa tak rozmýšľala a proste nemala, možno 20 minút som tam sedela. A potom som, že už je čas, tak idem. Ale jednoducho som len stala a odišla. A hneď som mala vyšetrenie, takže som mala myseľ úplne, že všetko musím si pripraviť.
A uprostred vyšetrenia som počula zvonku tú svoju kolegyňu, niečo tam riešila, také zvláštne. A potom vošla do ordinácie, čo nebýva často, že by tak ma vyrušili. A ona hovorí, ja mám tvoj mobil. A ja pozerám na ňu, že zabudla som ho na stole, akože pri pulte, ako v predajni, že nie. A že nerozumela som, úplne som bola mimo a ona, že ja som našla tvoj mobil. Až vtedy mi zaplo, že ja som, kde som ho vlastne stratila. Ja som si to vôbec neuvedomila. A ona hovorí, že potom mi hovorila, že ja by som na to nebola prišla. Keby mi niekto nezavolal, ja väčšinou ho mám na ticho, čiže cez prácu väčšinou nedvíham, lebo nedá sa. Takže ho nepočujem. A potom večer, keď prídem, tak áno, tak možno večer by som to bola zistila, že ho nemám. A naozaj chvíľu mi trvalo, o čom rozpráva, lebo fakt som si neuvedomovala, že kde je. A ona hovorí, išla som do práce, ako bola niekde, neviem kde, na druhej strane tej ulice a hovorí, že niečo mi hovorila, chod cez park, nikdy nechodím cez park, že chod cez park. A ja som sedela hneď na prvej lavičke, jak sa prechádza medzi ulicami a ona hovorí, ja tam niečo som zbadala, nejaké púzdra, bolo to zvláštne. A potom som si, však čo? A potom som tam zbadala nejakú Rómku a to ma zastavilo. A že prečo? Ja neviem, ako... A že pozriem sa, čo tam je. A že to vyzeralo nič, čierne, iba púzdro. Ale keď som ju uvidela, normálne som sa vrátila a zdvihla som to. A tedy som zistila, že to je mobil, hej. Tak som ho zobrala. A jak prišla do práce, tak ona sa snažila zistiť, toto bolo, čo som ja už počula, že ona sa snažila zistiť, komu ten mobil patrí, takže vyvolávala, snažila sa, starý mobil, to už ľudia ani niekedy nevedia, čo s ním, tak snažila sa niekomu zavolať, aby zistiť, kto vlastne, kto volá. A volala Janke Ferikovej, neviem prečo, tak čukla jej, volala Janke Ferikovej a on že, ahoj Vieri. No, Vieri, a že kto? Tak vlastne zistila, že som to ja a doniesla mi mobil. A ja som si tedy uvedomila, že to je nič. Čo je mobil? Absolútne nič. Ale ak Pán Boh má na starosti naše nič, naše, ako stratiť kontakty, alebo oželieť starý mobil, nie je nič. Oproti tomu, ako nás má rád vo všetkom. A napriek tomu on chce sa starať aj o to nič. Tak som si uvedomila, že nič nie je stratené. Absolútne nič. Pretože či sme zdraví, či sme v búrke, či sme chorí, či máme nejaký nedostatok, tak vieme, komu sme uverili. A ak to pri nás zostane vo všetkom, tak naozaj vo všetkom, tak každá tá búrka bude naozaj požehnaním. A potom som si čítala doma veľmi taký dve slova, ktoré mi Pán Ježiš hovorí, že a tým mi vlastne povedal nielen tým, čo spravil pre mňa. Som zostala úplne pokorená z toho, že ten mobil, lebo to bola možno 10 minút, čo to tam ležalo. A málo kedy je prázdna lavička v parku. Hlavne, keď je svet teplo a slnko obed. A chodí tam naozaj plno všelijakých ľudí a on tam pošle presne moju kolegyňu, ktorej tam vnúknutia, aby tam šla, aby sa vrátila kvôli tomu, aby našla
toho, či ma Pán Ježiš poteší. Či mi ukáže, ako veľmi ma má rád. A potom mi doma hovorí, kto vytrvá do konca, ten získava nie života a myslím si, že to je náš cieľ, vytrvať. Pretože my sa nemusíme báť. A s ním sa nemusíme báť. Ako s ním máme aj pokoj, aj všetko, čo potrebujeme, aj keď sme obmedzení. V každom našom obmedzení je on víťaz. A to je to krásne. Veľmi vám ďakujem, že na mňa myslíte a som vďačná, že som medzi vami. Ty si vlastne prvýkrát tu po čase. Už si bola. Tak vítaj medzi nami. Ja som ťa registroval, len som nevedel, či si nebola už skôr. Tak to je slávnosť. Máme zase slávnosť. Dobre. Pán Boh z ničoho stvoril všetko. A z malého mobilu osloví a požehná srdce človeka. Ale to prežívajú len tí, ktorí patria jemu. Moja skúsenosť, bratia a sestry, je, že najviac poznávam Boha na modlitbe. Mňa nevidíte modliť sa. Proste ja nemám komórku, ale ja sa zobudím o 3:00 v noci a ja viem, čo mám robiť. To je ten čas. A precitnem, a čo to, Pane? Ja som ťa ešte takého nepoznal. Čiže ja pri modlitbe spoznávam lepšie Pána. Poznávam, aký som nič a aký on je veľký. Prajem a mám. Tak teraz kto chce, tak sa pripojí ku spoločným modlitbám. Povstaneme. Pretože si nás dal na túto zem, dal si svojho syna Pána Ježiša, ktorý nás vykúpil a dal si aj Svätého Ducha, ktorý nás potešuje a vedie nás i cez pole sledu smrti. Amen. Amen. Pane drahý, ďakujem za dnešné slovo nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je slavný a mocný, že si ho poslal ako záchrancu na túto zem, aby sme ho prijali, verili v Neho a slúžili Ti celým srdcom, Pane. Tu na tejto zemi boli príklad sveta. Ďakujem Ti, Pane, že vypočúvaš prosty náš a že nás aj používaš tam, kde je treba. Váš, ja Ti za to ďakujem. Prosím, požehnaj ma i naďalej. I majú skúška, trápenia i v nemoci, Pane. Daj, aby som, Pane, bola svetlým príkladom i pre tú nemoc, Pane, že tam, kde ma postiela, že by som mohla zvestovať Tvoje evangelium. Posuň mnohí. Pane, ja Ti ďakujem, že Tvoje slovo je mocné, ktoré skutočne preráža aj to tvrdé srdce. Tak daj, Pane Ježišu Kriste, aby sme boli Tvojim duchom naplnení. Ty, aby si prelil v našich životoch, v našich srdciach. I vo všetných dňoch, i všade, Pane, kde budeme. Aby bolo vidieť na nás, že máme Teba, že chceme Ti slúžiť a milovať na to všetko. Lebo Ty si ten prvý vo svete, ktorý za
Pane drahý, i za tvoj najdôležitejší odkaz pre nás, keď si chodil s učeníkmi a ty si ich tak povzbudil tým, že ty si sa modlil k svojmu otcovi a k nášmu otcovi, lebo si mal veľký úkol splniť. A ten úkol spadá aj na nás a my ho nesplníme, keď nebudeme využívať chvíle s tebou spojenia. Pane, ďakujeme, že ty sa ku nám prihováraš a ty z ničoho robíš veľkú vec. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že nám rozumieš a veľmi sa ti jedná o nás, aby náš svedecký život nebol o ničom, ale o veľkej udalosti a veľký cieľ záchrany. Všade tam, kde sa pohybujeme. Pane Ježišu, sľubujeme, že budeme využívať každú chvíľu stretnutia s tebou na modlitbe. Amen. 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 Pane Ježišu, ja ti ďakujem za Vierku, že je tu opäť medzi nami, za jej svedectvo, že sa nebojí, hoci nechceli by sme byť viečelní. A tak, keď nás niečo poštekli a keď nás niečo pokúša, daj by sme si spomenuli o tom, ako ty si mocný v mnohých životoch. Ďakujeme ti preto za svedectva o tom a daj, aby aj my sme mohli vydávať takéto svedectvo. Že ty nás vidíš v každej situácii našeho života a že sme v tvojej ruke. Ďakujeme ti, že sa aj teraz za nás modlíš. Amen.
Nemám veľa oznamov, ale keby niekto mal ešte, tak potom po mne môže povedať. Lenže modlitebná hodina bude vo štvrtok, nejak v pondelok ako minule, o 7. A v nedeľu bude slávnosť, lenže nebude obed, čiže bude iba do obedu a bude večera Pánova. A bratka zatiaľ dnes slúži v Giraltovciach, takže to nie je. A neviem, či ešte sú nejaké iné oznámy. Takým spôsobom poslúžiť. Že budeme s ním mať aktivity a budeme sa hrať, akože to je hlavný, pretože budeme takým spôsobom. Takže môžete na to myslieť. Takže neviem, prídu aj rodičia? Či? Asi nie. Asi iba deti. Takže deti z našej školy. Ešte? Keď nie, tak máme oslavencov. A sú to Mária Nováková, staršia, Jan Lipták, Mimka Krupová a Peter Gutum. Tak im prečítam text zo 134. žalmu. Dobrorečte Hospodinovi, všetci jeho služobníci, čo v noci stojaci bedlite v dome Hospodina. Pozvihnite ruky k svätyni a dobrorečte Hospodinovi. Nech ťa zo Siona požehnáva Hospodin, ktorý utvoril nebo i zem. Tak myslím si, že aj toto slovo je aj pre nás a tak sme sa mohli aj v tomto rozísť. Sa chýli troška ku búrke, tak môžeme očakávať na Pána Ježiša a nebyť ustrachaný, ale sa ho spoznať aj v tomto. Tak buďte požehnaní a aj zvyšok tohto dňa prežite s Pánom Ježišom. Dovidenia.